mýlila, pretože v materskej škole uprednostňujeme také zážitkové učenie s deťmi. Sama za seba môžem povedať, že to bol pre nás neskutočný zážitok vidieť všetkých tých krásavcov, všetkých krásnych papagájov. Dostali sme profesionálnu prednášku o tom, aké sú to vtáky, ako žijú, skadiaľ pochádzajú, čo papajú, v akých podmienkách teda žijú a ako dlho sa dožívajú. Deti mali z tejto prednášky nesmierny zážitok. Bolo to veľmi kontaktné, veľmi príjemné a milé. Papagáje sa nám pohybovali po celej triede, deti si ich mohli nakrmiť, pohľadkať, teda nie len deti, ale aj my, pani učiteľky. Všetkých týchto papagájov sme si nesmierne obľúbili. Sú to krásne, vznešené a veľmi inteligentné a múdre zvieratá. Priniesli nám veľa zážitkov, veľa nového, veľa nových poznatkov a myslím si, že o rok vám opäť zavoláme a privítame vás v našej materskej škole a budeme sa na vás veľmi tešiť a veľmi pekne vám ďakujeme za tento zážitok.